Vítam vás na tlačovej besede hnutia socialisti.sk, ktorej témou bude štvordňový pracovný čas. Rozdávam slovo pánovi predsedovi hnutia docentovi Eduardovi Chmelárovi. Ďakujem. Dnes vám chceme predstaviť jeden, dá sa povedať, z najrevolučnejších návrhov hnutia socialisti.sk, s ktorým sa uchádzame o dôveru v parlamentných voľbách. Politické hnutie socialisti.sk chce otvoriť verejnú diskusiu o skracovaní pracovného času s tým, aby sa vytvorili podmienky preto, aby najneskôr do roku 2030 sa zaviedol štvordňový pracovný týždeň alebo 6-hodinový pracovný čas. Socialisti navrhujú skrátenie pracovného času bez skrátenia mzdy. Táto požiadavka môže znieť revolučne, ale treba si uvedomiť, že rovnako revolučne zniela požiadavka na 8-hodinový pracovný čas a 5-dňový pracovný týždeň pred viac ako 100 rokmi a že všetky tieto výdobytky neboli dané ako dar vlády, od vlády, ale boli tvrdo vybojované v zápasoch pracujúcich, nieraz aj v krvavých zápasoch, ktoré trvali od 19. storočia. My sa cítime byť okrem toho politickými dedičmi socializmu s ľudskou tvárou a nezabúdajme, že jedným z výdobytkov Pražskej jary boli aj voľné soboty. Odvtedy sa pracovný čas zásadne neskracoval, hoci produktivita práce rástla a dnes je skracovanie pracovného času trendom v Európe. Budúcnosť znamená menej práce a aj niektoré firmy, alebo čoraz viac firiem vo svete, individuálne, alebo respektíve by som povedal iniciatívne, zavádzajú nižší pracovný čas alebo experimentálne k tomu pristupujú, ako napríklad japonský Microsoft, ktorý v lete minulého roku pokusne zaviedol štvordňový pracovný týždeň a výsledkom toho bolo, že za ten týždeň vzrástla produktivita práce o 40% a náklady na elektrickú energiu klesli o 23%. Pri tejto príležitosti chcem povedať, že aj podľa viacerých vedeckých štúdií by celosvetový prechod na kratší pracovný týždeň znamenal nižšie emisie CO2 o polovicu, nižšie emisie CO2 vyprodukované v tomto storočí o polovicu a kratší pracovný týždeň by zároveň znamenal pre štáty aj nižšiu ekologickú stopu. Skracovanie pracovného času bolo vždy dominantnou témou ľavice. A treba povedať, že už jeden zo zakladateľov makroekonomie Keynes v roku 1930 v prednáške v Madride predpovedal, že o 100 rokov do roku 2030 ľudia budú pracovať len 15 hodín týždenne. Dokonca vtedajší americký viceprezident, neskorší prezident Spojených štátov Richard Nixon v roku 1956, už v roku 1956 Američanom sľuboval, že nie v ďalekej budúcnosti budú pracovať len 4 dni v týždni. A pracovný čas postupne skracoval a existoval tu celospoločenský konsenzus medzi zamestnávateľmi, zamestnancami a teda odbormi a pracujúcimi, tak tento konsenzus sa prerušil nástupom neoliberalizmu začiatkom 80. rokov, kedy sa opäť zavádzali tvrdšie pracovné podmienky, často dlhší pracovný čas, s ktorým máme problém doteraz, pretože na Slovensku je síce uzákonený 8-hodinový pracovný čas, ale všetci vieme, že sa nedodržiava a že Slováci patria medzi národy alebo štáty, ktoré pracujú najdlhšie v Európe. Pracujeme o stovky hodín viac ako napríklad Nemci. Čiže je to potrebné, aby sme pristúpili aj k takýmto veciam tým skôr,
že dnes by mal opäť nastať ten trend oslobodzovania od práce. My nie sme len zamestnanci, ako zmysel ľudského života nemôže byť len v tom, aby sme pracovali čo najdlhšie a umreli. Ľudia potrebujú mať čas na to, aby sa mohli častejšie stretávať so svojimi blízkymi, so svojimi priateľmi, aby mohli v pokoji vybrať deti zo svojich škôlok, aby mali viac času na seba, na svoje záľuby, na vzdelávanie, na kultúru a na oddych. A práve preto im chceme pomôcť tým, že zavedieme štvordňový pracovný týždeň s tým, že ako ukazujú tie príklady, tak je to výhodné aj pre zamestnávateľov. Samozrejme, že treba urobiť nejaké opatrenia, vytvoriť na to podmienky a preto sme aj povedali, že máme tú ambíciu, máme tú víziu, aby sa to naplnilo do roku 2030, tak aby tu vládol celospoločenský konsenzus, aby sa nikto necítil byť nejakým spôsobom ukrivdený, ale mali by sme začať o tom hovoriť napríklad aj z dôvodov robotizácie, keďže OECD nás už dávnejšie varovala, že na Slovensku v dôsledku robotizácie bude v najbližších 2 desaťročiach ohrozená väčšina pracovných miest. Toto je jeden zo spôsobov, ako tomu čeliť. Keď tej práce bude menej, musíme sa o tú prácu podeliť. Ďakujem pekne. Teraz je priestor na vaše otázky. Lehocký, hlavné správy. Spomenuli ste, že pri tom pokusnom zavedení štvordňového pracovného týždňa, že vzrastla produktivita práce o 40%. To je, to sa mi zdá nejaké veľmi vysoké číslo, ako čomu to pripisujete? Nie, toto nie je ojedinelé, aj v tých experimentoch v severských štátoch sa to objavuje, že naozaj ľudia sú oddychnutí, dokonca existujú na to aj psychologické vysvetlenia, že po určitom čase proste vám proste prepnete a ste menej výkonní a menej sa sústredíte a tak ďalej. Proste tie firmy s tým majú veľmi dobré výsledky, rôzne agentúry, ktoré zavádzajú to pre svojich zamestnancov ako spôsob, ako si ich udržať alebo ako zvýšiť aj ich výkon. A ukazuje sa naozaj, že to má veľmi pozitívne výsledky. Doteraz s tým boli len pozitívne skúsenosti. Nehovorím, že väčšina zamestnávateľov, že by tým bola nadšená, to nie, ale jednoducho pribúda počet tých príkladov, ktoré ukazujú, že má to pozitívny efekt nielen na zamestnancov, ale aj pre samotné firmy. Vaši oponenti budú určite argumentovať tým, že keď to zavedieme u nás a v okolitých krajinách to nebude, takže sa tým poškodí konkurencieschopnosť Slovenska. To si nemyslím práve z dôvodov, ktoré som vám povedal. Proste ak tu bude vyššia produktivita práce, tak podnikatelia sa nemusia báť o stratu svojich ziskov. Napokon už som uviedol ten argument, že takto isto sa argumentovalo dokonca už v 19. storočí, keď u nás ľudia hrdlačili 12 až 16 hodín denne a vtedy sa objavila požiadavka na 8-hodinový pracovný čas a oni tvrdili, že ekonomika to neuniesie. Proste stačilo jedno legislatívne alebo do istej miery byrokratické opatrenie, ak by sa ukázalo, že je to nezmysel. A že tak, ako rastie produktivita práce a tá už rástla aj u nás, ten rast produktivity práce je oveľa vyšší ako rast miest, to je všeobecne známe dlhodobo. Čiže proste, ak rastie produktivita práce, nie je dôvod na to, aby sme držali nízke mzdy a vysoké pracovné hodiny. To nie je dobré nielen pre zamestnanca, ale ani z ekonomického hľadiska pre zisk tej firmy. Predpokladám ešte jednu výhradu a to je to, že momentálne Slovensko je v takej situácii, hlavne teda tie veľké automobilky a takéto firmy, že oni práve že majú nedostatok teraz zamestnancov. Čiže ja som povedal, že s ohľadom na blížiacu sa robotizáciu my sa musíme pripraviť na tie veci. Viete, to, čo platí dnes, už nebude platiť o niekoľko rokov. Napokon máme tu Samsung, ktorý ide prepúšťať 900 zamestnancov. Proste tá
éra boomu takýchto spoločností sa končí a bez ohľadu na to, aj oni sa budú musieť prispôsobovať nejakým zmeneným podmienkám a rozhodne si nemyslím, že kratší pracovný čas by ich v tomto ohrozil. Nedostatok pracovných miest je krátkodobou záležitosťou z hľadiska toho, čo čaká európsku ekonomiku. To sú dlhodobé predpovede, na to je x nielen štúdií, ale aj vyhlásení politických predstaviteľov, ktorí sa sami pripravujú a vedia to, lenže ich príjmanie opatrení sa nám zdá zatiaľ veľmi vágne, nie veľmi efektívne a my prinášame konkrétne riešenia a preto hovoríme o tom roku 2030, že to proste nechceme spustiť hneď, ale aby sa tá spoločnosť na to pripravila, ale na to musí vzniknúť verejná diskusia. Viete, táto téma je už dávno európskou témou. Diskusuje sa o tom dlhé roky, 10-15 rokov sa o tom diskutuje v západnej Európe, v severských štátoch. Labouristi to mali jeden z hlavných bodov volebného programu. Oni neprehrali voľby pre skrátený pracovný čas, ale pre postoj Brexitu. Rovnako Česká sociálna demokracia chce síce skrátiť ten pracovný čas, povedal by som, menej radikálne ako my, ale v každom prípade je to téma a my nesmieme dovoliť, aby nám ušiel vlak. A my chceme naopak to predbehnúť tým, že to, čo sa objavuje zatiaľ skôr v teoretických úvahách, ako v praktickej politike, my chceme presadiť, chceme byť ťahúňom takýchto zmien a myslíme si, že, ako som povedal, je to trend. Je to trend a my hľadíme do budúcnosti. My sme známi tým, že pripravujeme spoločnosť na veci, ktoré ešte nestačila dostatočne spracovať a jednou z výhrad, ktoré máme, je to, že na Slovensku sa o tých najzávažnejších témach diskutuje veľmi málo alebo vôbec a že sa tu do hlavných mainstreamových médií dostávajú skôr zástupné témy. My chceme upriamiť pozornosť na to, že toto je problém, toto bude obrovský problém a ak sa na ňo nepripravíme teraz, tak potom to môže veľmi tvrdo dopadnúť na slovenské rodiny. Ďakujem. Nejaké ďalšie otázky? Ak nie, tak ďakujeme vám za vašu účasť a dovidenia.